Takže čaute ľudia, vítam vás pri preskúmačke Tatranu 2. No a nie som tu sám, je tu so mňou. Ahojte chlapci, čaute. Hej chlapci, Maxi určite pata. Hej chlapci. Dobre, my ideme teda na to. A vlastne vy sa budete pýtať, že však sa tu asi nič nezmenilo, nie? No, nezmenilo. Ale chceme ísť úplne do čistého zákutia, napríklad Niekoľko tam, vecí čo sme tam tu je, fakt, ako že je ten nápis nepreskúmali, zákaz guys. parku, nevidno to. Úplne tak, kde doriť. Dobre, tak ideme na to. Bežka. Takže tuto, tam sme neboli, ako je ten zákaz parkovať, takže tam sa ideme pozrieť. Vyzerá to tu klasicky u 13, u 15. Tam je odparkovaná Bolt kolobežka, takže Miriam a Paťa. To som dával na jeho Instagram. Takže zákaz parkovať tu máme. Zabil. Toto tu nebolo. Zabil. To sú nejaké dresy. My sme tam neboli vôbec však. My sme iba Tam? takto tu... Tam nie. Hej, tuto my sme iba niečo natočili a to bolo a tu je nejaká... Tu sme rozbitá tady to prichádzali, skrinka, ale tu sme fakt neboli. Ale brutálne rozbitá. Poďme ďalej. Kokos. Toto akože mi príde už akože trošku, že už akože... Táto časť podľa mňa je Prúska fakt divná. A fakt akože toto má akože taký vibe aj tej garáže, že to proste sa chodí akože šňupať. Viete čo? Však ten tu vie, tento kokot. Čo ja? Takže... No. Tu sú nejaké tie... Som si stoličky. krásne namontoval mikrofónik. Túto Počkaj, pokračujeme ďalej. Nie, A počkaj, to je... zákaz parkovať. Počkaj, to je lavička plus stoličky. Za flašku. Ty jaké Ja to neviem bezpečnostné. chytať radšej, lebo... Ale pozri sa, z lavička lomeno stolička. A tu si sadneš? Na to, že... Lavička lomeno stolička. No, natož ma. Lavička lomeno Lavička, stolička. lomeno stolička. Tu som takto fero sedí neviditeľný, poviete. Fajne. Tuto je nejaký Počkaj. vozík. Položený. Ale Ale ide, aha, opa. Ale ide. Ne, ty debil, tam je voda. Ja viem. To nevadí. Počkaj, natočíš to? Počkaj, natoč to ešte. Natočaj to tam, hej? Nie. Takže tak, no. Vodička. Kamier. Kde je kamera? No v tej... Aha, zavlažovače fungujú. A ja mám vodotestý telefon, takže vieš, čo to Guys, znamená. Vieš, čo to viete, znamená? kam ideme? Vieš, čo to... Ale počkaj, ešte sme to aj preskúmali, takže nás... To čo je? Strašiak? To je asi strašak. Asi, a toto je piesok. Toto je ďalší vozík. Aha. Kokos. Ale tam už voda není. Máme piesok. Toto vyzerá ako Tam je taká piesok. klietka pre psa. Však? Toto potom je nejaká už ošarpaná garáž. Pardon. Sú staré schody voľaké. Ty kokos, a ty sú riadne aha spúskané. Aha, fakt. To je nejaký transparent. To reálne nechodíte takto po schodoch, ale že takto. Ty kokos, táto Špičkou. Pozrite sa túto lavičku. Kamu fajne. Brutálne. A v tejto časti sme nikdy neboli. Toto nie. To sú nejaké tie stoličky. Kamo, to neviem, či takto chcel sedieť, akože. Dobre to Dajte natáčaš? mi odber. Raiden. Dobre to natáčaš? Dajte mi prosím follow aj like na moje videá na Instagrame. Ja Aha, Xixo. síce YouTubeový kanál nemám. Urobím. Kámo, veď to je moje... Fú, jablko. Fú. Mňam Neznášam jablko ani do kaktus. piči, bože, to je... Akože kaktus relax, hej. Ale kaktusový xixo nie. On je proste kokot, on nevie, čo je dobre. Prosím. Ale nie, ja si srandu robím. Ale to už asi... Tam je nejaký valec. Fakt? A tu je niekto.
Tiež sme si mohli uvedomiť, že to točíme hneď Kámo, tuto. tam je valec. Počkaj, natoč to, pozri sa, tu je hneď hlavná cesta. My to Fakt? točíme pri hlavnej ceste. Fakt. Kámo, tam je valec. Vidíte to? Som na to ísť pozrieť. Vidíte to? Ja neviem ako ty pijany, ale ja tam idem. A ja. Pôjdem aj na zavlažovače. Pôjdeme aj na vlažovace. Kámo, Vlažovač. konečne leto. Však sú fanov v kraťaskách. Aj ty, Raiden. Ty kokos, aký lifehack. Dyk, Lifehacky. Lifehacky cestujú s nami. Aj. Lifehacky s nami cestujú. Kámo, Andrej proste urobíš, že... Áno, A- prosím, Aha, to je nejaká kužel, ale ty kokos, riadne vyčerný. prosím. Počkaj, natoč to. Polícia Slovenskej republiky, áno, Riadne. prosím vás. Ne, že či... Mne to dačo pripomína. Jaj, vieš, však to je Milan. Fuj. On si to strka do riti, vieš. Milánko, shoutout. Poď tuto. Jedeš. Čo? Tuto poď. Ja? Ideme k tomu valcu. Tu je nejaká značka. Yeah. Odpoď ma zo značka. Vidíte, ako sme sa Ale ľahko ty kokos, dostali to by tam. bolo, tu by bolo pekné prostredie na fotky, riadne však. Fakt, hej. Počkaj, Ale skús, tie skús mi bytovky, urobiť. takto, že Tatry proste, ale kebyže tu nie je to zabrané, tak by to bolo úplne super. Skús mi urobiť ako fotku, tak kde. Takú fotku. Vieš čo? Postav sa tamto, tam je to najprestrejšie. Tam medzi tamto je hory. No, počkaj. Dobroš. Máš to? Parada? Urobil pre istotu. Čo? 2 si urobil pre istotu. Dal 2, hej. Dobre, paráda. Lebo na jednej tak som mal oko zatvorené, vieš. Mhm. Čo si bol takto? Hej, mi svietilo, vieš. Poďme túto. Kamo, tak to tam ide typek proste. OK, tak A poďme k tomu ideme preskúmať ten valcu. valec, lebo ma to strašne Aha, tam niekto sedí. Kde? Vidíš? Tam vlak tu sedí. Vidno tam, že tam... Neviem. Kde si? Zaujímavé. Kde sedí? A tu je jeden malý valec a jeden veľký. Mhm. Kokos, počkaj. No tak to má určite viac ako 600 kg. Kámo, tak čo si myslíš, keď to tu uhladzujú, kámo? Kokos, Čo sa ale snažíš, bro? ale na čo to je? Kámo, ja idem odtiaľ to preč, aby som kliešte takého nechytil. Ale na čo to je, kámo? Ja idem do fuck out stade. Raiden. A? Na čo tak to je? Netuším, môj. Dobre, poďme mi teraz... Kde ideme? Netuším, môj. Ja neviem. Poďme si oštrekovače, ako máš teda vodotesný. Hej, mám. Má IP64. Nice. Proti prachu a proti vode teče. Nice. Nic sa nestane. Hej, už som to skúšal, som ho dával aj do umývadla, nic sa nestalo. Takže. Čiže jak debil. Počkaj, poďme sa ešte pozrieť Dobre, túto. toto je zatvorené, kurva. Poďme sa pozrieť ešte Hej, tu. to nie je zatvorené. Aha, Poďme sa dobre. či tam ešte nie je dačo nové, vieš, lebo... Kamo, tu Mohlo by byť. za 10 rokov som tu jak živ nevidel. Aha. Nič, že by sa to Aha, zmenilo. natoč. Striekač. Kamo, kúkaj, strikač. Joďo strikač. Kamo, ty si debil. Hello. Kamerky. Naše obľúbené. Tu, aha. Jo. A ak by nás niekto vykričal pri tých zavlažovačoch, tak to toč celý čas, aj keď budem v tých zavlažovačoch. Aby sme mali content do videa. Jo. A toto daj si obrazov. Aha, pamätáš si? Jo, hej, halka, super. Ideme jej to ojebať o hlavu. Ty To bolo dobre. Ty si debil. Aha, toto tu neboli, tieto nálepky bad Kamo, boys, ja sa... klobása za 4 eur, no ja nikomu nejdem fajčiť. Ticho? A tu je nejaká páska. Ja mám sluchátko, guys, teraz ja neviem, čo mám Tiež čo? Aké? Nebolo tieto povyjadzované prachy. To už bolo. Niekto chodí. Moje obľúbené je táto Čo to je? červené. To pijem zo Čo to je, fontán? To Áno, je moje fontán. obľúbené. Čo je tu? Natoč to. Neviem, či sme to už točili. Sme už točili? Jo, to je taký týpek proste, ako keby tam sedel.
Alebo také zbytočnosti, Ale alebo počkaj. také pokazené Aha, už to tu nie je, ale tu bolo... Kabliky tam sú. Už to tu nie je, ale tu bolo HDMIčko, ak si pamätáš. Jo. A ja som normálne mal chuť si to zobrať počítať, že sa stane. Ja som dement. Drž to. Čo? Jeď, toto sa odobralo. Pokračujeme ďalej, Raiden mal trošku technické Joj, problémy. do pik. Aha, niekto tam je? Jasné, že hej. Natoč. Poď sem. Tak to si asi prišiel Aha, niekto nám kýva. Tak to si prišiel asi zahrať futbal, nie? Asi. To je krásne, no. A tam... Ja neviem, či by... A ten plech trošku tak sa hýbe, ale ten nedrbe, lebo... Bu. Podľa mňa tak to ide odtiaľ, nie? Že to tak príde. Fakt. Počkaj. Odkiaľ to ide? Odtiaľ. Severný. Hej. Ľudia, počkaj. Ľudia, odtiaľ to ide, prisahám Bohu. To naozaj. A toto nie. Kamo, alebo... To som ja. Počkaj. Alebo... To je takto normálne a to fúka takto. To som nechcel, pardon. Ja nič. Dobre, poďme. Počkaj. Ideme do faka odtiaľto. Počkaj. Ja si pamätám, že asi, vieš prečo tam je ten zákaz? Lebo keď sme tu hádzali ten paplon túto. Pamätáš si to? V prvom dieli. Ja si to Na pamätám. konci videa. Takže to asi môže... Zákaz vhadzovať akékoľvek predmety na hraciu plochu. Alebo vieš čo? Aj Zase keď... sa mi to stalo. Možno vieš. Dobre, večer, to môžeš aj cez video napraviť, nie? Jo, veď to. Mekanik. Turbomechanik. Mekanik. Dobre. A ľudia, lebo viete čo, my sa tu raz na tú plochu hodili cez zimu ten paplan a potom on sa zjavil tu a potom my sme ho hodili sem, takže podľa mňa tak to môže byť to aj kvôli nám, nie? Ja si myslím. Podľa mňa, hej. Lebo my sme to tu hádzali, no. Mhm. Ale počkaj. Ja idem do faka stade. Au. Akože trošku vecou, tak sa to zmenilo, sa mi zdá. Ja. Nie, počkaj, poďme takto, lebo zase Kamo, bude... a toto je... Tam je pás, takže nemôžeme ísť tam, kámo. A pamätáš si, že čo sme akože toto robili? Hej. Že sme išli do tej VIP zóny. My sme išli reálne do tej VIP zóny a podľa mňa veľa vecí sa tu zmenilo, ktoré sme my vlastne A môže to byť aj urobili. kvôli nám, pretože my sme tu toľko somarín porobili. strašne veľa sme Akože tu veci aj urobili. mimo videa veci, pamätáš, keď sme to tu cez zimu somariny robili s tou budkou. Ja, pamätám si. Akože, Hej, ešte tu, do tejto trubky sme dávali lopatu, si pamätám. hej. Tu je trubka ďalšia do tejto. Aha, Tuto do ďalšie tejto sixo. trubky. Ďalšie Že- sixo. Kámo, bro, to je... Nie, na to tam. Ty demen, veď to je zauhované. Veď 15 centov, Krista. Au, to je strašne príjemné na ten... Aha, to čo tu je, ty koko za bordel? Kámo, oni tu boli. Čo? Monstera. Ne! Ty demen, ten tú riečku robil. Dobre už. Ježe, ono to tečí dole. Poďme rýchlo. Ono to tečí dole. No to tečí... Chlapci, on to zhodil dole. Ja Ale neverím. počkaj, poďme takto, lebo nás zase nás vykričí, že preskakujeme plot. Kamo, buď to sú kvapky, alebo sú to kamienky. Nie, dobre, To to sú sú kamienky. Lebo, kamo, strašne to vyzerá, ako keby sme... Ako keby išlo pršať, alebo Aha, čo. DKP Slovakia, dvere, kľúčky, podlahy. To je taká firma, viete, Dvere kľúčky. ja vám tu hodím fotku, ako vyzerá taká jedna ako to je fialovo čierna Scania z DKPčka. A ešte taká stará červená. Vám sem hodím, že čo to je za firmu, aby ste mali predstavu. Hodím vám sem obrázok. No a títo dementi nám tu pred chvíľou kývali. Dobre, nejdem radšej. Hej. Že jej, my budeme na YouTube. Nejdeme za myšenie. Hej, ideme. No zabudni, ja tam Počkaj, toto nejdem. čo je? Toto tu nebolo. Aha, reflektory, hej. Reflektory tu už dávno boli.
Toto tu bolo položené? No, jo. Je, že to bolo iba hore tam, montované. Nie, tuto boli reflektory. Fakt? Fakt, hej. To som takto spomínal Krišandu. Kedy sme my točili Tatran jednotku pred 5 mesiacmi asi? No, možno ešte aj ďalej. To už je. Možno ešte ďalej. Kokos. Ja si Kamo, predstav si, že už je vlastne jún. Hej. A A my iba, sme to točili v zime. kamo, iba pred chvíľou. Počkaj, my sme to ešte potom točili v zime 2025? No veď jasné. Takže A počkaj. potom po Silvestri sme potom išli sem. Kamo, ja si pamätám, ako včera, že ešte včera bol Silvester. A Hej. teraz už je jún. Pomaly koniec školského Mne to roka. strašne rýchlo letí, akože. Strašne. Kamo, ja som mal pred chvíľou, Tam bolo to ja som oslavoval 11. narodeniny. Počkaj, tam bolo rozstrelené to okno? Nie. Nie, tam nebo... Guys, Natoč to. tam je rozstrelené okno, počkaj. Zazumuj to. Je rozstrelené okno. Aha, je to trskané. A to tu nebolo. Čo ti praská? Čo ti jebe? A tam, pozraj, to sklo, to veľké sklo, ktoré tu bolo, to veľké sklo, toto je rozjebané, hej. Počkaj, ja tu hodím fotku, že ako to tu bolo, hej, keď sme tu boli pred 5 mesiacmi, či kedy. Hej. Ja to tu hodím, ja to vyskrinujem z videa a... No to sa... Tiež robí viac hrzavený. Progres. Mhm. Aha, ďalšia kamerka. Ahaj. Taký vám. Tu je takto? Tam je tá tajná brána však. Jo. A tu tie lavičky neboli. Fakt? Toto tu Hej, nebolo. ty to... A že sa tu Počkaj. nič nepomenilo, Hej. kámo. Ja som to práve pred video. A čo som to chcel? Ľudia, všetko, čo tu nebolo, tak vám dám obrázok, ako to bolo, keď to tu nebolo. Hej, takže aj tieto lavičky. Vyskrinujem vám to, dúfam, že budete radi za to. Vôbec to tu nebolo. To tu nebolo. Kamerka tu bola. Tu je to parkovisko. Jež, počkaj, my sme mali ísť na štadión, my to musíme znova celé obehnúť. Kámo. My sme sa dostali. My sme debili. Dobre, stopni to. Vieš čo? Nie. Ja nejdem prelezávať plot. Nejdeme preliezať plot, veď tam dole. Jaj, veď tam sa dá ísť dole. No veď jasne, veď tam je plot. Veď heslo vieme. Tu sa nič nezmení. Heslo Tam, vieme. tam, tu. Nie, aj tam je. Tu je to bližšie. Hento tam musíš preliezať zase. Počkaj, ale ono to už nejde, tie one. Toto musíš zase preliezať. A to by sa mi fakt nechcelo robiť. Takže musíme ísť takto. Alebo... Opa, tu niekto zvalil. Ale práve on takto nikto nie, lebo je nedela. Hej. Hej, ale Jaj. kamo, prečo nejdu tie one? Da čo one? Čuješ? Aha. Tu púka. Fúka vietrik. Daj tam to heslo. Nie, ticho. Daj tam to heslo. My ho vieme. Nenatáčaj to. My ho vieme, lebo môj kamarát je na Tatrane. A vie to heslo. OK. A hotovo. Čo? Ako tu mám ono, ako z toho... Ty si dement. Ty si dement, veď tuto takto tu máš dať. Aha, tak to premeň. OK. Aha, dobre, už je to otvorené. Heslo je nejaké. Nepoviem. Heslo? Nehovor to, lebo... Heslo Ešte ho je... zmení. Hej. A počkaj, zavri tú zámku ešte. Fajn. Dobre, ako sa dostaneme potom preč? Aha, už viem. Dobre, už nič. Okej, sme... Ja som to ešte teda... A ostrikovači asi skončili. Kámo! Ale je vlhký. Ale to teraz vyplýva... Kámo, toto tu nikdy nerastlo. Jak živ som toto nevidel. Hej. Kúkaj, ďateliny tu rastú. To sú trojliskočí štvor?
Som ako... Kúkaj Aha, na vidíte? to. Toto tu nebolo Kúkajte na tie hrbovčeky, vidíte to? A to mi bolo čo, aha, rozkopané? Kde? Nevidíš, aha, tam tú hlinu? Tam. Nie. Kde? Tam. Kde? Ja tam. A tuto toto Monako by nebolo strhnuté. Ďalšia Nie. reklama. Ďalšia reklama. Pozri sa, koľko tu je reklam. Nie, nenatáčaj to ani. Nie som spolupracovník, kokot nevyjebaný. Aha, ok, môžeme ísť činkať. Gejoš. Ty kokos, akože Vejo nábytok. akože zaujímavé však. Aha. Čo povieš? Parádny lifehacky cestujú s nami, samozrejme. Poviem. Ty si Klasika. Počkaj. Inakšie budeme točiť lifehacky. U teba doma, nie? Hej, lifehacky, ako, počkaj. Jau, au. Ono mi to odletelo. Je to je. Daj tam to. A to stoja to drbal. Nie, to sa dalo dobrať, to aj na mojom sa dá. Ja však to je ten oný, aha, toto drbal, tento pop filter. Vidíte? Dobre. Aj keď to tam iba trošku... Aha, zvýši. počkaj, aj to chcem, aha, vidíte? To takto, tak sa to dá dole. Toto je proti kukárovi. Proste... Neviem, či to je. To počuť určite. Teraz kameru ty, by sa už nechcel držať tú ruku. Počkaj. Ja len, že či ma tam počuť vôbec s tým mikrofónikom, keď to mám. Podľa mňa, hej, tam... počkaj. A ostrkovacie Tu sme boli? čo, nie sú? Tu sme vôbec boli natočiť toto? Jo, hej, tu, hej. Hej? Tu sme boli, hej, tu, hej. Sú nejaké ventilačky. To sú tie, ako sú chlapci. Hej. Kamera. Dýkrát, pekne to tu majú vystavené. Ličňa, domáci. A toto sú hostie. Dobre, Ty kam kokos. poď, lebo tu je Ale tu je kamera. upozornenie. Takže sem neleske, hej? To znamená, že sem neleske, keď sa vám to upozorieť na to. Sme profesionáli, my už Hej. sme si zažili veľa. Minule nás zachytili. Hej, bastli Viac nás. razy nás chytili, však aj mimo videa, aj minulý rok, nie? Jo, hej. Nás už veľa razy chytili. A mimo videa. Tam je to zavreté. Takže jediná cesta je... Aha, tam je to otvorené. Hej. Takže jediná cesta je blá, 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 tam. Dobre, a počkaj ešte. Toto tu neboli, tento typ sport. Zase ďalšia reklama. Kamo, aha, hlina. Veď si vravím, že Ja to som je si myslel, že rozkopané. tam, kde toto tu ukazuješ. A nie, veď to je umelý trávnik, aha. Kamo, Ja som toto možno ukazoval. to sú hovná konia. Nemôže byť, veď to je umelý trávnik. Ja viem. To vidno. To je umelý trávnik. Hej, veď čak, aha. A, daj, čo som cítil. Veď to je voda. Daj, čo som cítil na nohách, že studené. Veď to je voda. Ja viem. Aha, vidíte, veď to je, aha, veď čak tu sa, aha, tak ako koberec, vidíš, že to zroluješ. Jaj. Ne, že to je, aj to riadne od Nie, ty si debil, veď to je hlina. Veď to je ozajstná hlina, ty debil. Aha, tam to asi budem musieť preliesť, mám taký pocit. Nie, to tam nebude. Prelezieme. Aha, pozeraj. Bude content. Pešia! Bude content. Ale veď je malá brána. No veď práve. Aha. To tu nebolo, tu bolo iba namalované, nie? Hej. Teraz bola sranda, keby sa hento spustí však. Hej. Aha, veď to je betón teraz. Proste by si na tom stal a iba. Ty kokos, no. Aha, veď to sa dá preliezť, to je malé. Že by ťa tam... Aha, kosačka. Kamo, to je tá motorovská kosačka, čo one? Aha. Kamo, toto je Aha, veď zamknuté. však tu A takto tamto aj je pre- otvorené. Aha, veď tu takto prelezieš. Ty si dement. Ako chceš takto preliesť? Dobre. Á, to čo je? To som jak živ nevidel. Aj typek chce byť na videu. Pozdrav. Á, to letí. Toto tam nebola táto plastová kravina, nie? Kamo, hlavne do toho nekop. To je tá robotická, kosačka. Nekop do toho. Dosere sa to, spustí sa to a budeme mať prúšvih.
Ty kokos. Ja som to v živote nevidel také veľké. Ja som si myslel, že to je takéto Hej. malé. Ja som to u babky videl, lebo ja mám Drašovej, tak to majú, vieš. Dobre, a čo tu ideme ešte také natáčať? Ja neviem, ty ostrkovače sme chceli, ale Zrušili nám to do riti. už sa Ty asi kokos, za skončilo. to ako nás chválie. Hej, presne. Dobre. Tak my... Ja neviem, o čo ti ide, kámo. Ja neviem, prečo to proste nemôžeš preliesť. Že proste urobíš hop. Neviem, chcel som si trošku za... To ešte nejaký somarine, mimo prevádzky nepoužívam. Mimo prevádzky nepoužívať. Paráda. No ja neviem, mohlo by sme už ísť, nie? Hej. Bajky tam máme. Rozlučíme sa pri tomto stolnom futbale. Kámo, Ešte napadla taká jedna vec. A nie- toto čo je? Aha, naša škola, že to sme celkoviť. Ešte je to otvorené, či aj keď tam sú ľudia. A počkaj, však to je ešte oný bar, ideme sa tam pozrieť. To teraz znovu otvorili, lebo však to bolo v prenajme, nie? Mhm. To otvorili. Ideme sa tam pozrieť. Čo to akože chceme? Veď si nejdeme nič objednať. Vidíte, sú tu nejaké tážniky. Na čo to zle? Poďme na hajzel. Na čo to zle? Vyzerá hajzel. Letná. Ja len, že ti si nemôžeš zaplatiť za ten hajzel. Lebo ty potrebuješ kúriť. A s hajzel. Nejakého, vidíte. Kámo, veď trošku rozmýšľaj, veď Bolo niečo. Dobre, poďme mi naspäť do Tatranu. Poďme mi naspäť do Tatranu sa rozlúčiť. Nie. Súhlasíš s mojím nápadom, že sa rozlúčiť naspäť do Tatranu? To, poďme k tomu stolnému futbalu, či čo to je. To biele proste. Prečo? Neviem, ako sme sa tu ocitli. Čo povieš na to, Rajda? Ale ja som povedal do Tatranu, že tamto, vieš, po tú úvodnú bránu a nie, že pôjdeme túto vlade do starej ihriska, takže máme ešte veľa roboty. Aha, Prokar. Dick. Kde? Tam Prokar, tam robí moje kresty. Dobre, to je jedno. Krt. No a my sa s vami lúčime. Ideme ešte tú cestu zdolať. Ideme, Veru. No, čaute. Dajte like aj follow, díky!